Si robíš prdel zo mňa. Ty ani po 6-krát nerozumieš zadaniu, čo som ti dala, toto je akože 50 slov. Naozaj ma mrzí, že som to nespravila podľa tvojich predstav, ale mi povedz, čo tam je zle a ja sa posnažím to napraviť. Kvôli tebe už meškám, takže to spravíš presne, ako som ti napísala vyššie. 50 slov, tak aby to vyzeralo, že som to napísala ja. A pohni sa. Snažila som sa byť chápavá a tolerantná priateľka a komunikovať to s ním presne tak, ako si mi povedala. A začali sme sa hádať. Povedal mi, že keď je posraté kvety toľko chce, tak on mi ich kúpi. Ale to už není ono, lebo som mu to povedal. Chápem, človeka to veľmi zamrzí, keď sa niečo nestane tak, ako si to predstavoval. A je chyba vo mne? Moc sa snažím. Ja si myslím, že keď to ešte raz vykomunikujete, tak sa to otočí na tvoju stranu, držím ti palce, zvládneš to. Jediné, čo ho zaujíma, je to posraté auto. Som tu pre teba. Ďakujem. Prepáč, že ťa zaťažujem takýmito vecami. Čokoľvek budeš potrebovať, rada ti s tým pomôžem. Ako vyrobím dynamit? Teoreticky.